Vieš, tento svet je zábavný. Fakt, ťažko poradiť, či existujú nejakí zlí ľudia. Skôr si myslím, že to sú existujú ľudia, ktorí sa majú väčšie strachy a ktorí majú menšie strachy. Napríklad ja si teraz takto sedím a sa ma spýtal jeden typek, že či ho nesfotím tu pred sochou, pred koňom. Tak mu hovorím, jasne, sfotil som ho. A potom pozerám sa na nejaké holky, tam sa fotili tri holky stále, proste jedna fotila ďalšie dve, pretože nemá nikoho, kto by ich odfotil spolu, ani statív. Tak som išiel za nimi a sa spýtal, že či nechcú, aby som ich sfotil spolu. A ona taká, že jasne, a potom tak váhala a nechcela mi proste dať foťak do ruky. A proste bolo vidno, že sa bala o foťak, si myslela, že sú nejaký typek, ktorý takto stojí a ktorý môže chce ukradnúť fotoaparát. Takže, a som taký typek proste, každý myslím, že jasne vie, že nie som, že proste som úplne v pohode, že som dobrý človek. Lenže ona sa bojí, pretože je to proste prirodzený správny stav a ja by som sa možno, že bál. Keď podobná situácia sa mi stala nedávno v Sarajeve, keď sme boli s Maťou a s jedným kamarátom na večeri a som dal jednému typkovi tomu zo Sarajeva foťák náš, taký starší pán, a on tak sa začal zďaľovať, že ešte z väčšej diaľky spravím fotku, ešte z väčšej diaľky, až k dverám išiel a potom si až kľakol ku dverám, otvoril dvere pomaličky a ešte z väčšej diaľky a stále nefotil a potom spravil, že akože už viem spraviť fotku a potom zdrhol proste vonku. A my sa z toho smiali a ja som už potom normálne tak trochu rozmýšľal, že čo ak mi ten foťák nevráti, že wow, že to je fakt sranda, ale proste nejak som proste mu veril, že veril som v dobro v ľudí a on sa potom vrátil za nejakých 10 sekúnd a sa smiala a proste všetci sme sa smiali a ja som že mi foťák neukradol. Ale je to o tom, že nie sú vlastne zlí ľudia, dobrí ľudia, sú proste, to je ten systém, v ktorom žijeme. My žijeme v nejakom tom svete a on proste nás nutí robiť nejaké rozhodnutia. Možno, že keby ja som takto si stál na Staromáku a niekto sa nám spýtal, či chcem, aby ma odfotil, tak asi tiež budem opatrný a budem si radšej z opatrnosti myslieť, že je to nejaký proste zlodej alebo niečo také. Keď je malá šanca, ale predsa len treba byť opatrný. Takže neviem, čo vlastne tým chcem povedať, ale mnohí ľudia si myslia, že bože môj, tento svet je taký hrozný a tí ľudia sú takí zlí a ničia planetu a zabíjajú sa a proste robia toľko zloby a toľko zlosti je v nich a zloby a tak akože si ubližujú navzájom, že prečo to neskončí. Ale ono to všetko má svoju príčinu a myslím, že každý deň človek je dobrý, každý deň človek chce konať dobro a chce proste to najlepšie, väčšinou pre seba a keď chce to najlepšie pre iných, tak to je tiež iba kvôli nemu. Lenže proste taký je systém, že musíme byť opatrní, musíme proste mať zbranie, napríklad studená vojna proste. Amerikáni, Rusko, nikto asi nechcel nukleárnu vojnu, ale každý musel mať viacej a viacej zbraní, pretože keby jedna z tých dvoch veľmocí nemala tie nukleárne rakety, tak tá druhá by mohla napadnúť. Takže proste pre istotu. Pre istotu proste budeme nedôverovať nejakému človeku a budeme si myslieť pre istotu o Davidovi, že je to nejaký zlodej a je to nejaký zlý človek. Tak to proste funguje taký systém, takže s tým asi nemôžeme nič zmeniť. Proste musíme sa s tým nejak zmieriť a snažiť sa. Ja myslím, že najlepšie je snažiť sa pochopiť, že toto všetko je iba systém, to všetko je iba jeden obrovský myšlienkový svet. Samé myšlienky, proste nejaké ilúzie, nejaké intelektuálne vytvory a my tu proste máme auta, je tu obrovský Václavák, sú tu samé auta, ľudia chodia hore, dole, proste dovážajú nejaké veci, logistika, chodia do práce, z práce, chodia sa zabávať, chodia relaxovať, chodia jesť, chodia, ja neviem, stavať budovy, rôzne veci. Ale toto všetko je iba jedna obrovská hra, jedno obrovské divadlo a potom okrem toho tu celého sveta, potom tu je aj naše skutočné bytie. A naše skutočné bytie je úplne oddelené od našej mysle. Pretože proste bytie je v srdci a mysel je v hlave, to sú proste dve rôzne veci. A je fajn ako keby tomu tak trochu pochopiť, potom to tak človeka trochu odľahčí, že stále sa smeje a je veselý, pretože si uvedomuje, že my toto, čo máme, tie myšlienky a tak, a keď s niekým, keď so mnou niekto nesúhlasí, alebo keď sa hádame, alebo keď proste nemám peniaze, alebo tak, všetko to je iba taký ten fyzický svet, iba taký ten intelektuálny svet a tak, alebo fyzický a intelektuálny svet, ale potom je tam stále niečo hlbšie, je to samotná existencia, iba to, že tu sme. A keď úplne sa dáme do meditácie a úplne vypne myseľ a zabudne na problémy a proste vôbec nič neriešime a iba cítime samého seba, tak vtedy vidíme, že tá existencia tu je proste a je to väčšia radosť a väčšie šťastie a proste pohodička, láska a nemáme starosti, nemáme trápenia a sme proste veselí. A potom sa nám snaží ľahšie prekonávať útrapy každodenného života a proste sa nám darí ľahšie žiť a radovať sa z veci a nebyť nikdy nešťastný a tak dokáže sa dostať do toho kľudu a do pohodičky. A veriť proste v dobro, v ľudí. Alebo proste vidieť, že každý človek je úplne rovnaký, všetci sme úplne rovnakí. Ja keď niekedy počúvam nejakých iných ľudí, ako rozprávajú, alebo taký podobný hlas proste, ako ja mám, alebo ako majú nejakí moji blízky, že fakt si myslím, že všetci sme úplne rovnakí, všetci sme z jedného prišli a nie sú teda nejaké rozdiely, a všetci sme teda dobrí. Každý chce konať iba to najväčšie dobro, lenže bohužiaľ ľudia musia nakrmiť svoju rodinu, ľudia sa musia obrániť, ľudia si musia nejak zarobiť, ľudia musia potom sa nejak vysporiadať so svojimi psychickými problémami, so svojimi strachmi, so svojimi stresmi, so svojimi komplexami z detstva.
a že potom to môže aj vyústiť nejaké násilné činy a tak ďalej. Je fajn to všetko pochopiť, no, že všetko to má nejaký dôvod, nejakú príčinu a keď človek pochopí príčinu toho, čo sa proste deje v tom človeku, tak potom mu dokáže odpustiť. A to je nakoniec najsilnejší nástroj spolu s láskou. Odpustenie a láska, a to je vlastne liek na všetky choroby. No dobre, no aby som nebol dlhý, tak sa majte pekne kamaráti a žite, užívajte si, radujte sa a nebuďte nešťastní, nie je dôvod.